Príjemný sobotný podvečer, vážení športoví priatelia. Pred malou chvíľou skončilo exibičné stretnutie medzi domácim fotbalovým klubom DS Lusterník Pribilina a výberom Liptovského fotbalového zväzu. Aktérom stretnutia vedenie Liptovského fotbalového zväzu na čele s predsedom Igorom Repom odovzdajú pamätné plakety a majstrovský pohár pre futbalový klub Pribilinu, ktorý sa pre súťažný ročník 2014-15 stal majstrom Liptovského futbalového zväzu. Oceníme i najlepších hráčov oboch kolektívov z dnešného stretnutia, ako i najlepšieho strelca 3. A triedy, ktorú sponzoroval firma Bombovky. V zastúpení tu prítomného člena komisie rozhodcov a bývalého prvoligového federálneho rozhodcu Stanislava Bombu. Teraz pristúpime k oceneniu najlepšieho strelca 3. A triedy Bombovky, ktorým sa stal Miroslav Zrník zo Stankovia a ocení ho Stanislav Bomba. Za výber Liptovského futbalového zväzu ocenenie ako najlepší hráč výberu v dnešnom stretnutí sa stal Tadeáš Lasko. Ocenenie člen výkonného výboru Jozef Makovický a predseda Igor Repa. Z domáceho futbalového klubu bol vyhodnotený ako najlepší hráč Filip Benko. Pamätnú plaketu na dnešné exibičné stretnutie dostanú aj rozhodcovia. Ocení predseda Igor Repa, Stanislav Bomba, Jozef Makovický. Podobne pamätnú plaketu dostanú všetci hráči výberu na čele s trénerom Jaroslavom Pozorom. Ďakujem pekne. No, chlapci, dobre ste hrali. Ďakujem. Dobre ste reprezentovali. Môžem byť ku Kozákovi? Presa to dá, ako nám nazve. Jeden ešte nám A Jurkovi ešte. My sme na dvoje brandár, kurva. Jožko, dva. Odpustili Jurko. Buď aj zmenovať. Áno, že to je chudák, buď ho. Teraz postrelov. Iba minútku môžeme na Tusku jednu Teraz pristúpime k dekorácii majstra Liptovského fotbalového zväzu pre ročník 2014-15 fotbalový klub Pribilina.
Díky. Díky, Garo. Ďakujem. No, aspoň rok to skúsim. Ďakujem. Ale vieš, že môžem brať. Vieš, že môžem brať. Teraz vyhýbaj sa videl. Čo? Môžem brať aj naspäť. Jo. Neprší. Trošku vyvezme ten nehral. Tiež nevieme, kde ho máme dať. Šenku, tam, teraz brány. Čo? Odaj najlepšie. Najlepšie. Ale vychytal jednotku, teraz päťku. Predsedovi okový viem týmto stoplníka, tak do rozpráva. Ďakujem. Celky nepokazujú. Ideme, poďme. Teraz odovzdávam slovo predsedovi Liptovského futbalového zväzu Igorovi Jekovi. Dobrý deň prajem, milí futbaloví priatelia, aktéri dnešného stretnutia. Ďakujem vám, že ste sa dnes zúčastnili tohto exibičného stretnutia a dovolte mi, aby som mene vedenia Liptovského futbalového zväzu poprial hráčom, funkcionárom, divákom a všetkým priaznivcom Pribyliny veľa úspechov. Ďakujem im za výkony, ktoré predvádzali počas uplynulého ročníka a želáme im vedenia Liptovského futbalového zväzu, aby nás vzorne reprezentovali v krajskej súťaži, to je v 5. lige a my v tom všetkým držíme palce. Gratulujem ešte raz všetkým a chcel som pripomenúť, že pred rokom, keď sme oslavovali 80. výročie futbalu v Pribyline, sa nám ani snívalo, že sa dožijeme takéhoto krásneho úspechu. Spomenuli sme si na významných futbalistov a trénerov Pribyliny a verím, že aj títo mladí muži a všetci, čo sa okolo futbalu staráte, budete možno, že aj zlatým písmom zapísaní do kroniky Pribyliny. Takže gratulujem všetkým a poprosím sponzora a partnera prvej triedy Slovekon, aby odovzdal majstrovský pohár. Pán Tibor Perketík. Filip, alebo Miro, poď sem. Čeče, späť, čeče, zašlo chytro, ja nás doma čeče, ale uríni trochu. Ja pomalím, čekaj. Ešte by som viac chcel ako tréner mužstva poďakovať všetkým našim pribylínskym futbalistom, ktorí naozaj odohrali celú sezónu výborné zápasy, kde sme dosiahli od prvých kôl až po posledné na špici prvej triedy a je to ešte to, že naozaj sme všetci z Pribyliny a je to pekná česť pre tých hráčov, ale hlavne ďakujeme aj všetkým divákom a tým, ktorí nás podporovali či doma, či vonku. Ešte raz všetkým futbalistom na zdravie.
Chcel by som poďakovať zväzu za podporu tohto turnaja, dali nám peniaze na organizáciu. Takisto obci Pribylina, pretože zabezpečil pán starosta jedlo, ktoré bude pripravené v predsáli. A takisto všetkým, ktorí sa podielali na tomto organizácii. Díky ešte raz.